Ekonomika rastie, ľudia majú svoju prácu, spotreba stúpa. A akciové trhy, tie padajú. Finančné trhy sa totiž nepozerajú len na to, čo sa deje dnes. Zaujíma ich, čo bude zajtra. A keď sú čísla z trhu práce príliš dobré, teda nezamestnanosť nízka, mzdy rastú, ľudia viac míňajú, tak trh okamžite rozmýšľa nad tým, čo spraví centrálna banka. Lebo silný trh práce znamená tlak na rast cien, teda infláciu. A čo robí centrálna banka, keď cíti infláciu? Zvyšuje úrokové sadzby, aby ju spomalila. To ale znamená, že peniaze sa stávajú drahšími. Firmy si menej požičiavajú, investujú a klesá ich spotreba. Preto investori často predávajú práve vtedy, keď bežný človek číta v novinách, že sa ekonomike darí. Nie preto, že by tieto správy boli zlé, ale preto, že očakávajú reakciu centrálnych bank, ktorá môže trhy spomaliť. Sleduj ma a uvidíš, že finančné trhy nemusia byť chaos, keď im rozumieš.